Zaujmite svoje miesta v hľadisku. Predstavenie začína už po 5 minút. Dobrý deň. Veľmi sa tešíme, že ste prijali naše pozvanie na Divadlo bez bariér. My sme pred pár rokmi rozbehli projekt Kino bez bariér, preto, lebo si myslíme, že všetky deti by mali mať možnosť ísť do kina, bez ohľadu na to, či majú zdravotné postihnutie alebo nie. A keďže sa nám veľmi osvedčilo Kino bez bariér, sme si povedali, že to vyskúšame aj s Divadlom bez bariér. A pred viac ako rokov sme mali prvé takéto predstavenie v Bratislave a musím povedať, že to bol úžasný zážitok nielen pre tie deti, ale aj pre nás všetkých. Tak sa veľmi teším, že nám dnes umožnili tu v Nitre, v Bábkovom divadle, vás všetkých sem pozvať, že budeme môcť si pozrieť spolu jedno úžasné predstavenie, ktoré ja si ešte pamätám, keď som bola možno taká malá ako vy. A teraz by som chcela odovzdať slovo Anke Šmehilovej, vďaka ktorej tu dnes môžeme byť, ktorá to celé vlastne zorganizovala. Takže Anka, slovo je tvoje. Ďakujem pekne. Ahojte deti. Ja som nesmierne rada, že aj tu v Nitre môžeme takýto krásny projekt realizovať nie prvýkrát, aj keď divadlo máme prvýkrát a naozaj veľká vďaka Starému divadlu, že nám vyšli v ústrety aj pánovi riaditeľovi, aj všetkým hercom, aj všetkým pracovníkom, ktorí si pre vás pripravili nádherné divadlo. Ja verím, že sa vám bude naozaj veľmi, veľmi páčiť. Určite budú aj krásne spievať a ak by ste mali chuť sa postaviť a spolu s hercami si zatancovať, tak si aj my určite s vami zatancujeme. Cíťte sa tu ako doma, čokoľvek budete potrebovať, sme tu pre vás a užite si to naozaj do sytosti, to divadlo je naozaj pre vás. Takže vám prajeme krásny zážitok a pekný deň. Ja sa nesmierne teším tomuto projektu, pretože je to možno jediná šanca alebo jediná možnosť pre mnohé deti aj s rodinami, so svojimi mamami, otcami, aby vôbec mohli navštíviť takéto kino alebo divadlo, lebo za iných okolností by asi do bežného kina a divadla nešli. Je neskutočne úžasné, že za tie roky máme už možno stálych návštevníkov a tak máme možnosť vidieť, ako tieto detičky rastú a je neuveriteľné, ako si môžu spoločne s inými deťmi užívať to, čo je pre iné deti bežné. Pre nich však nie, tak sa teším, že takýto projekt máme aj na Slovensku, ktorý je možno štandardom v zahraničí, u nás ešte nie, ale verím, že za tie roky sa stane štandardom aj u nás. Thank you.